Denisa, dávaj. Počkaj, daj nožnice na čo? Ja sa na to úplne teším. Ste tu autom? Áno, áno. Dobre, dá sa vám to do auta. Jau. Ahoj, ako sa voláš? To je sliepočka, teda kohútik a je krásny a má veľké... Ahoj, ja som Lúčka. Ahoj, bože, má stáček. Má to svoj názor, ale je to vaše. Odstrihni mu ten chlop. Ja to tu zavetať, ale nebudem, keď to tu čosi, spraví. Ja to skopím. Pipka, buď kľudná. Mirka, daj mu štamprlík fernetu. Uvidíš, aký ostane kľudný. Bože, ako chudák ho týrame. Takže toto sa nebude vyspieť.